Ahojte, dnes si budeme otvárať prvý adventný kalendár. Áno, máme tu prvý unboxing adventného kalendára tohto roka. Neviem sa dočkať, až ho otvorím, pretože som si to chcela nechať na video. A je to samozrejme korejský adventný kalendár značky Min. A tento tu už mám tretí rok za sebou. Minuloročný bol super, tak som si povedala, že investujem aj do tohto ročného a tu ho máme. Ako ste si mohli všimnúť, tak tento je trošku výnimočný a to je hlavne tým, že nie je v krabici, ale je v takomto krásnom puzdierku, takejto krásnej keby taške, kozmetickej taštičke, ktorá vám potom po rozbalení samozrejme ostane, takže je to super, lebo mne, ja ako zvyknem mať veľmi veľa adventných kalendárov a potom každoročne, keď skončí december, všetky tie krabice potom vyhádzujem, tak mi je trošku ľúto, že to neviem nejak využiť. Niektoré si nechávam, ale niektoré neviem naozaj využiť. A toto človek využije, toto využije naozaj, že každý, pretože on tu ostane taká krásna kozmetická taštička a viete si do nej ukladať hocičo. Takže nebudem ďalej kecať a poďme sa pozrieť na tento kalendárik, obsahuje 24 produktov a otvára sa takto na zips a keď to otvoríte, tak jednotlivé produkty sú tu pokladané v takýchto krabičkách. Je to tak trošku keby neorganizované, myslela som si, že to bude krajšie vyzerať, nie sú tak zarovno, čo ma trošičku mrzí, vyzeralo by to krajšie, ale hlavné je to, čo je vo vnútri, takže nebudem zdržiavať a poďme sa pozrieť a všetko info o tomto kalendári potom poviem na konci videa a samozrejme dole v infoboxe tiež máte infošky, kde to viete kúpiť a tak ďalej, tak ďalej. Takže poďme na okienko číslo 1. Takže prvé okienko je dosť veľké a aj pomerne ťažké, takže verím tomu, že to bude nejaký plný produkt. V kalendári by sa mali nachádzať plné produkty aj miniatúry. A čo je to zač? Je to Higi značka, vôbec nepoznám. A je to Relief Chamomile Mask with Chamomile Rekutia Flower Extract and Chamomile Petals. Takže je to nejaká maska s kamilkovým extraktom. Uvidíme, čo to je zač. Vyskúšame, ale prvý produkt je hneď plné balenie, takže zatiaľ za mňa plus. Druhé okienko, taktiež veľké, ale trošku ľahšie, oveľa ľahšie ako jednotka. Tu bude niečo mini a je to značka Ondo, je to v podstate poznačka značky Min, vlastne oni sú výrobca a je to v podstate Multi Acid and Papaya Melting Cleansing Balm. Toto je novinka. Mám pár produktov tejto značky Ondo, ale táto je asi úplne najnovšia vecička a obsahuje to AHA, PHA, potom yuzu extrakt, papaja extrakt, bambucké maslo. Čiže na toto som bola veľmi, veľmi zvedavá, takže je to síce miniatúra 10 ml, ale aspoň vyskúšam, budem vedieť, či chcem ísť do plného balenia alebo nie, čiže produkt na odličovanie, čiže odličovací balzám, super. Okienko číslo 3 je tu na boku a je to takéto väčšie, tenšie okienko, takže predpokladám, že to bude nejaká platená maska, pretože je to taká veľkosť a áno, je to platená maska a je to značka Baru Lab a je to Hyaluron Hydrating platená maska, obsahuje 23 g produktu. Neskúšala som túto značku, počula som o nej, videla som ju na nete, ale zatiaľ som neskúšala, takže vyskúšame platenú masku. Takže super, prvá platená maska. Ja v adventnom kalendári korejskom chcem vidieť platené masky. Možno si niekto povie, že nic moc, ale platená maska je takým znakom korejskej kozmetiky, aspoň pre mňa. Poďme na štvorku. Je to opäť väčšie a aj trošku ťažšie okienko, takže čakám tam väčší produkt. To sa ťažko otvárajú s tými nechtami, ktoré mám teraz nalepené. Je to značka Sioris a je to My Soft Grain Scrub, takže máme tu scrub. Som zvedala, či to bude všetko na full skincare. Sioris je veľmi dobrá značka, teraz používam ich mist. Ježiš, toto je tak dobrá vec. Oh, wow. Takže teraz vyskúšam aj tento scrub od nich.
Piaté okienko je opäť takéto väčšie, ale veľmi ľahké, takže bojím sa, že tu opäť bude nejaká miniatúra. To je trošičku škoda tohto adventného kalendára, že obsahuje miniatúry, ale zase zo všetkých korejských adventných kalendárov je najlacnejší. Takže je trošku taká daň za to, že lacnejší obsahuje viac miniatúr a tie drahšie ako stylovaná jesta, ktoré obsahujú samé plné balenia, stoja dosť veľa. Čiže keď chcete nejaký korejský kalendár, ktorý je lacnejší, tak je to tento. No a v tomto piatom okienku sa nachádza značka Benton a toto asi nebude miniatúra, pretože je to očný krém a tie sú väčšinou menšie a je to Benton Fermented Eye Cream. Má to 10 gramov, čiže môže to byť plné balenie, očné krémy sú menšie. Super. Šiesta krabička je už ťažšia. A vidím tu sérum. A je to značka Cosarex a toto je plné balenie, lebo to má 20 ml, predpokladám, že je to plné balenie. A je to Hyaluronic Acid 3, Amino Acid plus Ceramide NP, čiže wow. Dlho som, myslím, že som asi nikdy nemala Cosarex sérum. Mala som ich esencie, tonika, ale sérum som asi nemala nikdy a neviem prečo. Takže super, konečne vyskúšam aj Cosarex sérum, je tu ináč skvelá značka, skvelá. Čiže vyberám sedmičku a toto je opäť okienko ako na platenú masku a a nie je to platená maska, sú to polmesiačiky na očné okolie značky Ondo, Caffeine and Green Tea Antioxidant Eye Patch, takže na jedno použitie takéto polmesiačiky na oči, super, s kofeínom, takže obsahuje ešte niacinamid, kofeín a zelený čaj. Keď si beriem okienko číslo 8, ktoré taktiež na boku, je to ďalšia, tenčia v odzokách obálka. A tu máme, a opäť to nie je platená maska, je to niečo na nohy, takže je to Self Aesthetic Soft Food Mask od značky G9 Skin. Wow, takže niečo na nohy. Dúfam, že tu bude niečo aj na ruky, na peria, takéto proste ako z každého rožka troška. To mám celkom rada. A je tu veľa rôznych značiek, ako ste si mohli všimnúť. Takže wow. Wow, super. A ideme na okienko číslo 9. A vidím tu opäť nejaké séru. Oh, je to značka Aromatica Rosemary Root Enhancer, takže niečo na vlasy. Toto je mini verzia, 30 ml, ale myslím, že 30 ml úplne stačí na to, aby ste zistili, či vám to sedí alebo nie. A vlastne obsahuje rozmarín a malo by to podporiť rast vlasov alebo niečo takéto. Super, to potrebujem, pretože mi teraz tak hrozne padajú vlasy. Okienko číslo 10 je väčšie, ale než tam nehrká, je to dosť ľahké. Áno, to som videla na obrázku. Maska na spanie. Ja tieto veci nepoužívam. Vyskúšam to. Mala som jednu, ale tá bola malá a tlačila ma, keď som stala tú gumičku. Môžem vyskúšať. Viem, že napríklad môj brat toto používa bežne, takže viem, že sú ľudia, ktorí bez toho nevedia zaspať. Takže dám tomu asi šancu, to už malo byť trošku väčšie. Dúfam, že to bude dobre na moju hlavu. Takže takáto maska, pre niekoho možno blbosť, pre niekoho super vec, takže je to takéto dosť diskutabilné, či je to OK alebo nie. Jedenástka, opäť maskový formát. A čo sa tam nachádza? Je to Rated Green, čiže niečo na vlasy. Avocado Nourishing Scalp Pack with Banana. Toto viem, že je značka, ktorá je zameraná len na vlasy. Takže opäť mám tu už druhý vlasový produkt. Super, super. A ináč vlasové produkty, čo sa týka korejskej kozmetiky, nie sú tak vyhajpované, ale začala som teraz používať aj produkty na vlasy. A musím povedať, že neprehliadajte ich, pretože sú naozaj veľmi dobré, veľmi kvalitné produkty. A potom tu máme 12-ku, opäť väčšie okienko, dosť ťažké. Vyzerá tu na plné balenie a je to Village 11 Factory, či vlastne 11 Village Factory a je to Hydro Boost Toner Infused V11 Complex. Obsahuje pantenol, allantoin, kyselinu hyaluronovú. No, čiže máme tu prvé tonikum v veľkom plnom balení. Dostávame sa do druhej polovičky. Mám tu krabičku 13, opäť taká ľahšia.
Juice to cleanse cold extraction and compression less foam cleanser. Máme tu na čistiaci gel. OK, zdá sa, že to bude všetko na full face skincare, pretože čistiaci gel, pretože bolo tonikum, je tam aj sérum, maska, sú tu masky, ešte očný krém tam bol a ešte chýba asi klasický krém a SPF-ko, takže to som zvedavá, čo tu ešte bude. Takže OK, zatiaľ to vyzerá veľmi nádejne. Toto je mini verzia, ktorá má 30 gramov, čiže úplne stačí na to, aby ste spoznali ten produkt. To je celkom dobre, pretože minule to boli také veľmi malé miniatúry, možno na dve použitia, a tieto miniatúry sú naozaj také, že fajn. Otváram si okienko číslo 14 a opäť je tu... Čo to je? A je to pinzeta. Pinzeta, fajn, využije každý. Dúfam, že bude dobrá, takže praktická vec. Áno, áno, každá z nás sa stiaha obočie, praktická vec, ale... Či to potrebujem v korejskom adventnom kalendári? Asi nie. Ale budem to využívať. 15-ka v sebe ukrýva miniatúru a je to značka Benton. Benton UV Defense Sun Cream, takže máme tu na prvé SPF-ko mini, 12 ml, takže OK, vystačí na pár použití, zistíte, či je to fajn alebo nie. Toto mám ináč v plnom balení a... Nemusíte zisťovať, či je to dobré. Je to dobré SPF-ko. Obsahuje rozmarínový extrakt. Má taký jemne chladivý efekt. Skvelé aj pre masnú pleť. Pretože to Airfit je to ľahšie. Oni majú ešte jedno SPF-ko. To je skôr pre suchšiu pleť. A toto je perfektné aj pre masnú. Dostávame sa k okienku číslo 16. A to, ako si môžete všimnúť, opäť predpokladám, že platiná maska. A asi sa mýlim. Toto ináč mám, poznám to, a toto je na ostranie čiernych bodiek, ale nie sú to tie strhávacie pásiky, nemusíte sa bať, tie väčšinu ľudia nemajú radi, ale vlastne toto si aplikujete, ono sa to nelepí, ono to obsahuje tekutinu, ktorá akoby mala rozpustiť ten mas a všetky nečistoty, a potom s touto špachličkou si viete povytláčať, alebo potom viete použiť napríklad ultrazvukovú špachtu, odstrániť všetko a strojkou by ste mali potom tie poriky uzatvoriť. Čiže takýto dobrý skúšobný kit, či sa vám to páči alebo nie. Skvelé, pokiaľ máte problémy s čiernymi výpotkami alebo rozšírenými pormi. Som pri 17-ke, opäť veľmi, veľmi ľahké, nehrká to a scrunchy, gumička do vlasov, opäť ich značky MIN. To sú takéto... Spadlo mi to, nevadí. To sú takéto produkty, ktorými sa vyplňajú okienka. Toto ja tak nemám rada. Ale dobre. Toto tu minulého roku myslím, že nebolo. Boli tu nejaké, ale praktickejšie. Napríklad tamponiky, odličovacie a takéto veci. Scrunchy? Nie. Scrunchy nechcem vidieť v kozmetickom adventnom kalendári. Proste nie. Dobre, poďme na okienko číslo 18. To je taktiež ľahšie, alebo je to asi nejaký produkt, lebo to hrká. A je tu Bar Centella Calming Barrier Cream. Takže máme tu na aj klasický krém. Takže máme tu asi všetko na full face skincare. Ešte niečo na odličovanie asi. Dobre, veľmi dobrá značka. 15 ml miniatúra. 19. okienko. Čo sa tu nachádza? Toto je One Thing. Počula som o tej značke One Thing Moisturizing Lip Essence. Toto bude asi plné balenie, predpokladám. Je to na pery, čiže esencia na pery. Mám takéto veci rada, pretože je to niečo nové. Dajú tam názov, že essence, a človek je taký, že esencia na pery, toto chcem. Takže aj ja to chcem a vyskúšam. A o tej značke som už počula, ale neskúšala som ju. Máme tu 20-ku a je tam niečo trkajúce. Sky Bottle White Rain Perfumed Hand Cream. Takže máme tu na krém na ruky. Takže máme tu niečo na ruky, mali sme aj na nohy. Na vlasy. OK. Máme tu posledné 4 krabičky. A mám tu v rukách 21-ku. Je to opäť ľahšie, ďalšia miniatúra. Ja potom na konci spočítam, koľko je plných balení a koľko miniatúr. Máme tu ďalšie SPF-ko, OK, to ma trošku rozveselilo. Santik Am Aqua Sun Essence. Minulého roku tu bolo tiež jedno Santik SPF-ko, a to je
úžasné, naozaj perfektné, takže toto sa veľmi, veľmi teším. Dúfam, že bude aspoň také dobré, ak nie lepšie ako to z minulého roku. To je perfektná značka. 22. Opäť niečo mini. Je to značka Maisani. Niacinamide Cucumber Aqua Gel Cream, takže ďalší krém. Tento je gelový, takže tie gelové by mali byť vhodnejšie pre masnú pleť. A toto je veľkosť niekoľkatka, 15 ml, takže na pár použití vystačí, OK, fajn. Škoda, že tu nie je taký nejaký plný, plnohodnotný krém. Možno 24, ale predtým sa otvoríme 23. Určite tu bude už platená maska. Viem, že bola jedna, ale mohla by tu byť aj druhá platená maska na tvár. A áno, to je značka... neviem... aká značka? Čo si zač? All Natural. All Natural Mask Sheet Blueberry. Takže máme tu na druhú platenú masku od značky All Natural. A posledné okienko, 24. Nech tu je plné balenie, nech tu je plné balenie. Niečo top. Je tu Snail Repair Intensive BB Cream v odtieni 23. A obsahuje SPF 30 PA trojpúskové. A tento produkt ja už doma mám. Mala som ho aj v Notino korejskom beauty boxe. A ešte som ho neskúšala doteraz, takže musím ho vyskúšať. Dobre, je to vlastne bibičko, čo je taktiež veľmi vlastne korejský výmysel, hej, bibičko. A obsahuje vlastne slimačí sliz, takže za mňa super. Značka Mizon taktiež veľmi dobrá. Takže myslím, že tu máme všetko na celú skincare od čistenia pleti. Nie je tu nič na odličovanie. Nie, je tu odličovací balzám, vidíte, blbá som. Čiže je tu odličovací balzám, čistiaci gel, potom je tu tonikum, sérum, je tu, máme tu na platené masky, krémy, potom máme niečo na očné okolie, na pery tam bolo niečo, na vlasy, ruky, nohy. Takže v podstate všetko. A tri také blbôstky, také pomôcky beauty, ktoré za mňa tam nemuseli byť, mohli tam dať naozaj možno aj navyše tri platené masky, radšej, to by som bola oveľa radšej ako takéto blbôstky, toto veľmi nemám rada, to už asi viete, ale zase niekoho to možno poteší. Takže je to takto, že takéto boxy alebo adventné kalendáre naozaj nemôžu vyhovieť úplne každému. Takže ako môžete vidieť, teraz tú tašičku mám prázdnu a je naozaj... Keď ju nebudete používať, viete ju nejak poskladať, je veľmi skladná a niekde uložiť, alebo spodne do nej môžete poukladať nejaké veci. Takže toto je super, že vám ešte niečo potom ostane, čo viete naozaj prakticky využívať. Čiže toto berte ako taký možno 25. darček, taštička k tomu. Takže takto, samozrejme dostanete k tomu aj takýto letáčik, kde je popis všetkých produktov, ich zloženie a tak ďalej. Čiže keď chcete o nich niečo prečítať, je tu spoiler, čiže... Ale keď ste toto video videli, tak už ste mali spoilerov dosť. Takže takto. Ja idem teraz popočítať, že koľko je tu plných balení a miniatúr. Takže prezrela som to a je tu 16 plných produktov a 8 miniatúr. A z tých 16 plných produktov sú 3 tieto takéto beauty pomôcky. A samozrejme ešte plus taštička. Čiže celkom ten pomer je dobrý. Čiže v podstate 1/3 produktov sú miniatúry. Ale sú to také miniatúry, ktoré naozaj sú v dostatočných veľkostiach na to, aby ste zistili, či vám to sedí alebo nie. A je tu úplne všetko na celú skincare, niečo na vlasy, ruky, nohy, na pery, takže super vyskladaný. Hodnotovo tieto všetky produkty majú hodnotu vyše 200 eur. A vy pri kúpe tohto adventného kalendára zaplatíte polku, čiže stojí okolo 100 eur tento kalendár. 100 až 110, záleží od toho, kde ho kupujete. A vlastne hodnotovo je dvojnásobok. Takže keď využijete už len polovicu produktov, tak ste ušetrili. Takže za mňa celkom super. A ako som vravela, zo všetkých korejských adventných kalendárov je tento najlacnejší. Čiže pokiaľ chcete do nejakého investovať a nemáte napríklad budget na... je style alebo na stylevanu, ktoré sú každoročne o dosť drahšie, tak potom tento je najlacnejší a máte tu na rôzne značky, skvelé značky, mnoho z nich poznám, takže ich odporúčam.
a oplatí sa ísť do tohto kalendára, pokiaľ máte radi koreánsku kozmetiku, pretože pokiaľ nie, tak neviem, či vás niečo nadchne, alebo pokiaľ chcete koreánsku kozmetiku spoznať, ok, dole v infoboxe máte samozrejme odkazy, kde viete tento kalendár kúpiť. A neviem, čo som ešte nepovedala, myslím, že som povedala asi všetko, ak nie, tak tu dopíšem dole do infoboxu. A ja som rada, že ste tu so mnou boli a určite sa ešte uvidíme pri nejakom unboxingu. Takže takto. Čaute!